Dnes by som vás rada privítala v developerskej spoločnosti REEF, ktorá je unikátna práve svojimi technológiami. Dámy a páni, vitajte. Dneska by som vám chcela predstaviť tento zaujímavý, krásny projekt. V kuchyni sú použité nemecké a talianské materiály tej najvyššej kvality. No a samozrejme, mysleli aj na nás, krátkych ľudí, takže kľudne máte tu aj takéto vychytávky. V bytoch sú samozrejme použité aj smart technológie, takže ako náhle dopozeráte televízor alebo si oddychnete v obývačke aj s našim kámošom Mickey Mouseom, tak môžete samozrejme opustiť obývačku a povedať Alexa, turn off lights. Okay. Každý byt a každý apartmán má tento úžasný balkón, ktorý je vyznačovaný vlastným chladiacim systémom a vlastnou klimatizáciou. Čiže ak chcete mať aj v 50 stupňových teplotách vychladený apartmán, grilovať, cvičiť jogu alebo proste mať už len kávu s priateľmi, tak tento balkón sa vám vychladí do 2 minút. A teraz vám môžem aj ukázať ten rozdiel. Máme tu 27 stupňov, ale na balkóne krásnych 18. Ceny apartmánov v tejto budove začínajú od 160 000, ale cena tohto jedného konkrétneho apartmánu, jednoizbového apartmánu, ktorý sme si ukázali, začínajú od 222 000. Samozrejme, len podotýkam, v Dubaji máme nulové dane. Over here, 2 metro stations are going to be in the community here, and from our project it's going to be only 15 minutes walk to the metro station. And the closest school, it's over here, the Aquila school. It's just 3 minutes walk basically from our project. And this is the community hub, also 3 minutes walk. Okay. And it is 5 minutes drive to the closest mall, which is going to be in Dubai Silicon Oasis. Pre viac informácií nás môžete kontaktovať v našej spoločnosti Expandify.